Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, 2 nápovedy, žiadne platné ovplyvnenie. Koľko je tu rozdielov? Zastávka. Brána, to sú 2. Oči 3. Dievča vyzerá byť úplne rovnaké, nevidím tam žiadnu zmenu, takže zatiaľ 3, toto farba topánok 4, inak sa mi to zdá byť rovnaké 4, uvidíme, dobre. Malajzia, Kuala Lumpur. Žena za pultom, Ježina Švorcová. HC Sparta Praha. Dáme 1903. Biela kocka, takže toto vypadá. Dve modré sú tu a biela kocka, takže asi dvojka podľa všetkého. Rovnaký obrázok. Chýba noha, štvorka vyhadzujeme. Teraz uši. Podľa uši sa mi toto nejako... Takže trojka, štvorka, fuč. Zostáva 1, 2, 5, 6. Tá ofinka nepasuje pri jednotke, zostáva 2, 5, 6. A teraz dlhé krídlo, zostáva 2, 6. 2, 6, to bude tu iba tie chlupky 6. Sčítam to a na druhú. 4 na 2 je 16. Táto vlajka, Republika Nicaragua. Je to tam napísané. Chodovia Albánsko, Tirana, Grécko, pravoslavné táto dominanta Fuji, že by to bola Fuji Diana. Latinčina, gréčtina. Latinčina. Živočích. Sepia. Sepia. Dáme. Chobotnica pobrežná. Rúža z Texasu. Matuška, alebo tučný, dám matušku. V USA. Šanca získať život späť. Akciové spoločnosti. Pekné číslo je, alebo najväčšie 412. Takže život späť. Kolínsky, Stolsky, Dolsky, Stolsky. Prvý prvok. Vodík.
Poďme tu si máš aj rýmu. Ša. Nejaký test. Karel Gott. Rastlina, rúža, lemeda, vojtežka je to. Že by to bola ďatelina? Nie, je to vojtežka. Známovo podobné, synonyma. Kresťansko-demokratická, faraón, panovník, miska, ideme od konca, vyzerá to by trojka, nie, bola to štvorka. Trojka sa mi zdala byť krátka, ale dal som ju. Trojuholník 180. Mozog cerebrum. Autorom opery Predaná nevesta. Bedřich Smetana. Ktoré hory tvoria hranicu Španielska a Francúzska Pireneje. Zámok na obrázku. Lipník Čekanice. Dáme Nové Mesto, nie. Lipník nad Olšovský Tín. Chropine. Už len dva životy. Česká republika nepatrí do nafty. Je Severná Amerika. Je žab. Zviera by to malo byť. Aj strom, aj stroj. Asi oblečenie. Liberecký Ečko. Ktorá nádoba sa naplní, trojka, peťka. Peťka teda. Živočích. Neviem, ktorý pes to je. Gustav VI. Adolf. Alebo Karol 16. Gustav. Dáme až 16. Lajka, akého štátu? Durinsko, Braniborsko, Brémy, Sasko. Dáme Braniborsko. Je to Bavorsko. Bavorská lajka. Posledný život. Keď to dáme dokopy, Bčko, Ačko a na kopy Ečko, na boku Ečko, to by aj mohlo byť. Počkaj, Bčko bude oproti Ečku, to nie. To sú oproti. Ačko, Bčko. Sú nejako opačne vyklivené. Ačko, Bčko a Fko z boku. Dčko, Ečko, Fko, trojku. Nie. Štvorka. Čím sa líši trojka a štvorka?
Jaj. Som si nevšimol, že sú tam prehodené tie písmená.